Nie, to je krásne, tak to sa teším. A kedy ste tam boli? V ktorom mesiaci? Wow, že patrí medzi rozhodných ľudí. Wow, to si musím vybrať. Čo do budúcnosti, že kam by som chcela ísť, takže premýšľam nad takým Tenerife. Ale chcem ísť jedného dňa predtým, ako zomriem, na plavbu Karibikom. Aj to preto, že ja som robila ako čašníčka na tých lodiach a chcem tam ísť jedného dňa ako zákaznička. Ono to funguje tak, a to hovorím aj mojim študentom, že ak nepredsvičujete ten jazyk na pravidelnej báze, začne to vypadávať, ale to gro tam stále teda niekde je. Mám jednu študentku, ktorá má 70. Moja najmladšia študentka má 13 a zatiaľ čo španielčinu, tak tam beriem úplne od nuly. A milujem prednášanie, mám preto obrovskú vášeň a myslím si, že som v tom dobrá. Bizarné cestovateľské zážitky, lebo tam si ja proste vyberám tie najväčšie bizáre, tie najväčšie, že wow, aha momenty. Prvá sa volá Sama naprieč Latinskou Amerikou a druhá kniha sa volá Hľadanie šťastia na cestách. Ja milujem Kolumbiu. Stážovala som ako učiteľka angličtiny, potom som sa tam vrátila oslaviť moju 30-ku. Moja taká srdcovka, tam mám aj ľudí, ktorých milujem. Možno tak Guatemala, tú vybuchujúcu sopku, že niečo tak krásne som v živote predtým nevidela. A potom som začala sama backpackovať prvýkrát v živote. A išla som, že Kolumbia, Ekvádor, Peru, Bolívia, Argentína, Chile, naspäť do Argentíny a naspäť do Brazílie. Čo trvalo 8 mesiacov a o 3 roky neskôr som išla, že Kolumbia, Panama, Kostarika, Nikaragua, Honduras, Salvador, Guatemala, Belize, Mexiko. Takže celá Stredná Amerika. Veľa, asi 13 000 kilometrov najazdených len v autobusoch v Južnej Amerike. My som dala Tour de Mont Blanc, to je 160 kilometrov okolo Švajčiarska, Talianska, Francúzska. Dali sme to 9 dní, takmer 10 000 metrov prevýšenia hore-dole dokopy. Ja sa nevraciam na tie isté miesta. A ak sa vraciam, tak je to kvôli ľuďom. Ale čo by som možno chcela odkázať všetkým ľuďom, je, aby cestovali. Ja si myslím, že to cestovanie to je ten najlepší učiteľ, akého človek môže mať. Samostatnosti, ktorý vám pomôže zvýšiť si sebavedomie, ktorý vám ukáže dobro sveta. Takže ja si myslím, že ľudia, ktorí váhajú, či majú alebo nemajú znať tie cesty, si hovorím, že choďte.